Cesnak ako zasratý ruský penicilín. Toto staré trik funguje aj dnes. Keď ho zješ surový, je to brutálny prebiotik. Dobré baktérie v črevách ho milujú, zlé kurva nenávidia. Ak máš rozhádzaný mikrobióm, plúcnu alebo črevnú infekciu, cesnak ti to môže jebané vyčistiť. Ale pozor na aróvu, po ňom smrdíš ako celá dedinská kuchyňa po brinzových haluškách, takže kamoši budú milí, ale radšej ťa nebudú chcieť blízko. Tu je môj fucking garlic intenzivil. Piatok večer, ideálne keď si toho veľa nejedol. Ošúp strúčik, nakrájaj na malé kúsky, prehltni s vodou, nežúvaj, počkaj pol hodiny. Ak žalúdok drží, opakuj, každú pol hodinu jeden strúčik. Do 10. večer máš 8 strúčikov vnútri. Potom choď spať sám, lebo z teba ide cesnak zo všetkých pórov a plúc. Rob to raz za čas, stačí jeden intenzívny víkend a mikrobióm sa ti môže kurva spamätať. Sleduj ma pre ďalšie zasraté tipy na tvoje pokazené telo.